stratil peňažky 20 eur. Takže vážení, máme tu mladú manželov a dá sa im odovzdávať, nech sa páči starosta, keď sme to už spolu ukočirovali, zapísi ho. Starosta vám pekne povie koľko. Pán starosta, koľko? 13 700. Čo myslíte, je to 10 tisíc? Uhadíte? To uhadne. Ľašku ma zadarmo. Pani je blízko! 9! Nie, viacej! 14! To povedal 14! Tak si uhádol, starosta druhý! Nie! Neuhádol, ale bol blízko! Blízko! Takže, ja vám to poviem! Môžem? 14 tisíc! Ja poviem 16! Slavo! Nechajte starostu hovoriť. Takže ja vám ďakujem za tie dary. Pre mladom manželom. Dúfam, že ich tie peniaze užijú na užitok, kde padne na užitok. A že ich minú, tak ako oni vedia. Takže ten dar bol 14 040 eur. Daniela, máte s čím začať, máte krásny začiatok. Ja si myslím, že ste múdri ľudia a rozumiete peniažky, použijete, ktoré ste dostali. A poprosím vás, aby ste poďakovali ešte rodičom, ja z jednej strany, z druhej strany. Poprosím Danielu s otcom a Radka s mamou, aby mali solo. Takže necháme na parket iba rodičov. A že naozaj si vybuduje krásnu rodinku s Danielou. Taktiež môžete byť pyšní, že s dnešným dňom ste získali dceru Danielu. Dnešným dňom Jaro s manželkou získal syna Radoslava. Pretože mladí sú už svoji, tak ste obidvaja pár a obidve páni rodičovské dostali niečo od pána Boha do vienka. Radoslavovi rodičia dostali dceru a Jarko s manželkou dostal syna. Tak ja vám prajem naozaj všetko dobre, čo existuje na svete. Hlavne zdravie, lásku a požehnanie od Pána Boha, taktiež našim mladým, aby čo najdlhšie im to vydržalo a aby išli vo vašich šlapajách. A ten anjelik, ktorý im Boh nadelil, tak je s nimi ten anjelik po celú dobu a nech si ich sprevádza celým životom. Toto vám praje hudobná skupina Negatívne dáša. Ďakujem. A táto pesnička je pre vás. A furt je! Z neho.